Priamoval zrak takmer celý svet. Vojvodkyňa Kate priviedla na svet svoje prvé dieťa. Kráľovský potomok, ktorého meno zatiaľ nepoznáme, sa narodil dnes o 16. hodine 24. minúte miestneho času na súkromnej klinike Panny Márie v Londýne. Pred budovou už od skorého rána na tento moment čakali stovky nedočkavcov, vrátane novinárov. Vojvodkyňa z Cambridge prišla do nemocnice s manželom okolo 6 hodiny ráno v skorých štádiách pôrodu. O 11 hodín neskôr prišiel na svet budúci kráľ. Chlapček váži 3,8 kg a pri jeho pôrode bol prítomný aj princ William. Ľudia zhromaždení pred londýnskou nemocnicou Svätej Márie po radosnom oznámení prepukli v nadšený jasot. Oslavuje celá krajina. Vojvodkyňa Katrin aj bábetko sú podľa oficiálnych vyjadrení v poriadku. Cez noc zostanú v nemocnici. Princ Charles prejavil obrovskú radosť z toho, že sa stal starým otcom. Povedal, že je to unikátny moment a že je hrdý. Fontána na Trafalgarskom námestí zmenila farbu na modrú na znak oslav príchodu chlapca. Som potešený z toho, že sa vojvodovi a vojvodkyni narodil syn. Bude oslavovať celá krajina. Vyzerá to tak, že oslavy potrvajú až do rána. Situáciu samozrejme aj naďalej sledujeme. Viac prinesieme v našich spravodajských reláciách. Najnovšie aktuality z noci vám prezradíme.